Členstvom v SAPI sme získali mnohé skúsenosti, kontakty a možnosť networkingu v oblasti obnoviteľných zdrojov energie. SAPI je hlas slovenskej obnoviteľnej energetiky. Rozhodli sme sa, že vstúpime do tejto komunity firiem, aby sme získali nové kontakty, skúsenosti. Pomáhame členom orientovať sa legislatíve a poskytujeme poradenstvo firmám aj samosprávam. Zviditeľňujeme ich online, na podujatiach aj v médiách. Umožňujeme im ovplyvňovať energetickú politiku a strategické rozhodnutia. Vďaka SAPI som mala možnosť stretnúť a spoznať množstvo ľudí, ktorí sa zaujímajú na Slovensku rozvoj obnoviteľných zdrojov energie. Ten prísun informácií, tá komunita, ktorá tu sedí, to je všetko neoceniteľné. Je dobré byť SAPI a odporúčam aj ďalším, aby sa nám pridali. Chceme byť vždy spojení s tými najlepšími a hlavne s členmi SAPI. SAPI je partnerom pre moderné a udržateľné projekty. Spoločne pomáhame posúvať Slovensko v čistej budúcnosti. Viac informácií na www.sapi.sk.